Lebo vás má kto zachrániť.
ricca, il cielo non mi passo con il tenore, meno ricca. Thank you.
Teraz prišla tá chvíľa, na ktorú sme čakali so všetkými 8 dramaturgami nášho vystúpenia. Teraz prichádza tá chvíľa, keď vám zahráme pieseň, ktorú budete šťastí spievať aj vy a necháte sa nežne unášať reggae vlnou. Vážení priatelia a kamaráti, chceme vám teraz zahrať úplne nádhernú pieseň, ktorá vás snáď poteší. A vaše srdcia budú žiariť viac ako ohňostroje. Priatelia, jahody! Zdravím si ulopadať krúpy.
Ďakujeme pekne, ja naspal som teraz chvíľu počkal, lebo som chcel vedieť, jak dlho budete tapkať. Ďalšou piesňou mali sme pripravený siahu dlhý text, ako to uviesť, ale potom sme ho škrtli, lebo nebol dobrý. Takže, alebo nepovieme, z logických dôvodov začne rovno Jakub hrať pesničku, bude to jednoduché, že? Nebudeme zdržiavať, sa všetci tešíte, že to bude veľký výbuch pod tými. Dream home!
po mé pokůře. Počúvame sa do hudby, pokrčíme kolená, z boku to vyzerá takto.